Tesne pred Vianocami roku 1941 sa začala verejná prevádzka lanovky na Lomnický štít. V tej dobe predstavovala technický zázrak. Získala hneď niekoľko svetových prvenstiev. S takmer 6 kilometrami od údolnej stanice po vrchol bola najdlhšou na svete. Prekonávala najväčšiu relatívnu výšku bezmála 1730 metrov a na úseku Skalnaté pleso Lomnický štít mala najväčšie rozpätie medzi stožiarmi. Lanovka bola unikátom aj svojím strojným zariadením, poháňaným elektrickým prúdom a technickým riešením ťažnej a hnacej sústavy. Myšlienka sprístupniť pomocou lanovej dráhy niektorých z tatranských štítov sa zrodila už na konci 19. storočia. V tej dobe boli Vysoké Tatry najobľúbenejším turistickým cieľom v Uhorsku. Ale prvá svetová vojna skrížila všetky plány. Niekoľko rokov po jej skončení sa o lanovke začalo opäť uvažovať. V zápätí sa ozvali námietky, že technicky to nie je možné. Plánu sa ujal riaditeľ tatranských kúpeľov, inžinier Juraj Orsák, a začal ho propagovať. Vďaka politickej podpore svojho staršieho brata doktora Jozefa Orsága, ktorý od roku 1931 zastával funkciu prezidenta slovenskej krajiny, pražské ministerstvá vydali potrebné povolenia. V júli 1935 dostala krajina Slovenská koncesiu na stavbu a prevádzku lanovky. Konkurs na výstavbu vyhrala firma Wiesner z Chrudimi. Na jar 1936 sa začalo s budovaním prvého úseku Tatranská Lomnica – Skalnaté pleso. Najprv bol vyrúbaný priesek cez les, kopali sa základy staníc a pre 9 pilierov. Kone s dvojkolesovými vozíkmi a neskôr aj pomocná lanovka dopravovali stavebný materiál a časti strojného zariadenia z medzistanice Štart na Skalnaté pleso. Napriek vysokohorskému terénu a povestnej tatranskej zime, trvajúcej 7 mesiacov, práce napredovali veľmi rýchlo. Už v decembri 1937 lanovku uviedli do prevádzky. Výstavba druhého, ešte náročnejšieho úseku na Lomnický štít pokračovala v nasledujúcich 2 rokoch. Napriek odchodu väčšiny českých montérov po rozpade Československa roku 1939 sa dielo podarilo dokončiť už na jeseň 1940. Dlhší čas však bola lanovka v skúšobnej prevádzke a slúžila potrebám observatória. Až na sklonku nasledujúceho roka sa mohli prví turisti pokochať prekrásnym výhľadom z druhého najvyššieho tatranského vrcholu. Na projektovaní staníc v Tatranskej Lomnici, na Skalnatom plese i na Lomnickom štíte a medzistanice Štart sa podieľal architekt Dušan Jurkovič. Boli to jeho posledné väčšie diela. Hoci sú to svojím určením technické objekty, v ktorých dominovali strojné zariadenia, dokázal ich citlivo zakomponovať do okolitej krajiny. Rodák z Tulej Lúky na Mijavských Kopaniciach mal v čase ich výstavby bezmála 70 rokov a povesť autora neopakovateľných stavieb. Na formovanie Jurkovičovho architektonického prejavu pôsobila secesia, na sklonku 19. storočia dominujúci historizujúci sloh a slovenské ľudové umenie. Luhačovický Jurkovičov dom s charakteristickými liricko-rustikálnymi prvkami, postavený v prvých rokoch 20. storočia, patrí medzi najobdivovanejšie skvosty architektúry. Najznámejším Jurkovičovým dielom z povojnového obdobia je monumentálna mohyla Milana Rastislava Štefánika na Bradle. Hoci je výraznou dominantou, výtvarne a kompozične zapadá do prírodného prostredia. 10 rokov potom, čo dokreslil plány posledných tatranských stavieb, v decembri 1947 sa slovenská verejnosť s architektom Dušanom Jurkovičom navždy rozlúčila. Ale až keď uplynulo polstoročie od jeho smrti, začal aj svet objavovať jeho neopakovateľné diela.